Čaute ľudia, dneska to je hide and seek v škole, celú iba pre seba. Chalani tu majú popripravované všelijaké prekvapenia, darčeky a nejdeme to zdržovať, môžeme začať. Chalani budú mať 15 minút teraz na to, aby sa schovali, aby si to tu prezreli. Každý z nich má úlohu, ktorá je pripravená dopredu. Máme tu aj automat, kde môžu počas hry vybehnúť, kúpiť si niečo. Dobre, chalani, poberte si úlohu. Každý si vezmite. Ja si mám aj tú kolu Ty brať? máš aj tú kolu, áno. Čo ti aj kolu som dostal, že Ondrej, ty Ty máš aj tú kolu, áno. A kedy sa zapínajú stopky? Stopky? Stopky sa zapínajú... Teraz máte 15... Utečte, Oh yeah! Tuto sa dalo prejsť cez strechu, pozri. Kuchynka. On tam nič nedal popísať. Dobre, ja mám teraz čas 15 minút. Bol som to tu pripravovať o 11. Sú 2 hodiny a ja som sem prišiel o 11. aby som to všetko pripravil. 5 dní som pripravoval darčeky a všetko, aby to bolo aspoň trošku záživné. Že vraj také obáločky mám hľadať. Kde sú tí darčeky? Ja teraz skúsim rýchlo prebehnúť všetky triedy. Či tu náhodou nie je nejaký darček. Chalani si doteraz mysleli, že hráme na poradie, že ten posledný, koho nájdem, zadáva úlohu tomu, koho nájdem prvého. Ale trošku som to pomenil. Máme bodovanie, za každú challenge splnenú sú 2 body. Za každý darček je niekoľko bodov, podľa toho, za koľko je ten darček. A v poradí, v akom ťa nájdem, tak toľko bodov máš. Čiže vôbec nezávisí na poradí, hej. Pokiaľ si niekde v strede, si safe, či si splnil tie veci alebo nie. Ale hej, myslím si, že to bude bomba, že chalani si to užijú. A uvidíme, ja mám ešte 13 minút, čiže hej, nie teplo už. Vlado! Nie. Tam. Ani prosím, poďme, Vlado. Tá špína. Dobre, ideme, pozrieť. Druhý darček je tu. Za 3 body. No už sme sa dostali na strednú školu. Všetci ostali tam na základnej začiatku. Či nás budú pokope, tak môžete pre mňa, ak ich nájdu. Počkej, teraz máme hľadať asi darčeky. Ja si idem pozrieť tú úlohu, hoši. Čakaj, ja si... Ne, to Potom, ja si to otvorím potom. Ideme pozrieť, že... Som to roztrhal. Nikto tu navedľa mňa. Tam. Ja som hlúpy, ja som si ani darčeky nepozeral. Toto si začal. Fú, jaký kandel. Musím ísť preč. Toto bola moja trieda bola kedy. Vypí túto plechovku bez grgania pod 10 sekúnd. Karolko. Fuj. Nič to není. Nič. Let's go! Aha. Nie. Aha. Áno! Áno! Darček, jeden bod. Podľa mňa nás strašne oklamal. Si darček. Neviem. Boris! Tu máme sladkosti. Je to tam! Nové Airpody! Kde ste? Čo si dostal? Čo tam je? Koľko bodový máš? 2-2. Čo?
Ty už máš 2 darčeky, ty? Zaspievaj, pes nám spadla tak nahlas, ako keby odpovedaš pred tabulou. Pec nám spadla, ktože nám ju opraví? Starý peciar nie je doma. Tam bolo niečo, ale nebola to dobrá skrýša, čo som si myslel. Pozrieme sa, čo tam máme. A kde je Kubo? Kubo? Ty si našiel už 2 darčeky? Hej. Ty si koko, čo máš za úlohu? Ty si čo máš za úlohu? Počkaj. Počkaj. Počkaj, to ty nemôžeš čítať. Môžem. Ja fakt netuším, kam sa schovať. Tvoja úloha je taká, že máš za úlohu hocikedy počas videa presvedčiť niekoho, že si ten, čo hľadá, chytiť ho a poslať ho ďalej hľadať asi, alebo ako takto. Hej, Šimon! Ja som si to všimol. Už je neskoro, nevšimol si to najprv. Všimol som si to hneď. Nie, až teraz, ešte je splnené. Máme Kámo, tu sa nemáš kde schovať. Kde? Ja už mám vymyslené. Nemáš. Mám. Nemôžeš mať. Ale máme tak ešte 8-9 minút, si myslím. Počkaj na to, že nemám ani tušenie, kde sa schovám. Ja nemám tušenie ani kde som. My nevieme ani kde sme, nie ešte kde sa schovávame. Dobre. Tu máme za 1 bod. Ty kokos. Normálne, že snowman. A teraz za 3 body. Ty kokos. Čo tu máme? Minc. Odlož si, raz to bude mať hodnotu, no. To teda dúfam, že toto bude mať raz hodnotu. Tuto máme Kajové legendárne auto, ktoré rozbil. Poď ozari. Nechceš. Ja sa schovám do hentej skrine a ty ma zavrieš zvonku. A to sa bude otvárať, lebo to sú blbé skrine. Myslíš, že sa zmestím? Skús ma pritlačiť. Už je to zavreté. Chceš takto? Hej. Keď toto je kajová trieda. No a čo? No dobre. Tak sa drž. Kámo, ja som našiel lopty. To je fakt, že najzbytočnejšia vec v celej budove. Hej, tu môžeme byť, len tam do švédskej bedne, ale tu pozrie. Nikde sa neviem schovať. Saunu. S výrivkou. Tam idem. Ty k***. Dobre, To si k***. Ale my Poď do sauny. Našiel som brutálne miesto, som brutálne dopotený. Bože, ma tu nikto nenájde. Mám tu pol metra kubického miesta a som 3 metre na tému. Tu podo mňa repríkal. To si hádam nevšimne. A ide. Musím byť ticho. Ty k***, dobre to vypenilo. Za 10 sekúnd, hej? Keď bude 10, začnem. Urob 10 kotrmelcov uzavretný priestor.
je 10 kotrmelcom v uzavretom priestore. Dúfam, že ma bude vidno. Robím 10 kotrmelcov. Tutok máte. Raz. Dva. Tri. Päť. Fuj, necítim sa na to. 6. 7. 8. A posledný 10. 10. Fuj. Dúfam, že to bude vidno, ale strašne ma všetko bolí. Ty ideš sám zostať? Ťa bude dosť vidno, kámo. Idem za tebou, kámo, ja to mám piči. Ideš za mnou? OK. Dobre. Ale túto. Je tu dobrá nedela. Nenašiel som ani jeden darček, Ani ja. takže idem si toto otvoriť a zistím, čo tam je. Lebo... Kámo, no to tu kvapka. My sme to zapli. My sme zapli sprchu. Čiže môj nápad je taký, že zoberiem túto krabicu, dám ju hore a tam sa skryjem. Dobre, ja som sa skryl a teraz budem dúfať, že ma nenájde. Pak hej, tak to bude koniec. Dobre, začíname za minútu už. Tomík im napíše do skupiny, že začíname a letíme to rýchlo prehľadať, lebo fakt nechcem byť až tak dlho, ale verím, že niektorí chalani sa vynájdú. Som pod našim gaučom, akože v našej triede. Je to veľmi malo miesta a špinavé. Dobre, majú posledných 10 sekúnd. Môžeš vypísať. Tomík, áno, začíname. Už hľadá kámo, už hľadá. Ako vieš? Napísal do skupiny. OK, tak ideme si sadnúť a ideme ticho. Dobre, poďme na to. Kámo, som zvedavý, lebo jeden darček bol tuto pod stromčekom. Prvý darček, nenašli ho. Ja som mohol svetlá pozapínať. Tu nič. Babské záchody. Dobre, to je zamknuté. To nepôjde, musím ísť aj tu dole. Nedávam to, tu som tu ani nie 10 minút. Až tu umieram. Mám takú výhodu, ja to tu poznám veľmi dobre, lebo ja sem chodím niekoľko rokov, už akože fakt toho od škôlky. Keď som sem prišiel, tak všetky dvere boli otvorené, čiže to je taká nápoveда. Počul som Kaja práve. Nejdem ani zapínať svetlo, ani nič. A táto skriňa hlúpa to svrská. Áno, skrine. Ja som si na 100% istý. Že dneska sa niekto schováva v skrine. Ja mám ešte jedno také prekvapko. A to je, že mám pripravené kamery školské zapnuté hore v riaditeľni, čiže poďme tam. Dobre, na kamerách není nikto očividne. Takže na to kašlem. Oni budú v telocvičiť všetci. Presne tam chceli ísť. Sme sa rozprávali, keď sme začínali, že chcú ísť do telocvične, že si zahrajú niečo zatiaľ. Ale sem. Tu som poradil Šimonovi, že tu je dobrý spot. Tam sú roboty, to bude zatvorené. Asi, hej. Tam je povala, tá by mala byť zamknutá. Ak nie, Chalani si posielajú Clash Royale linky na hranie.
Tu nie je nikto. Tam je dobrý spot. Tam som ja chcel ísť. Ja neviem, ako mi pošli. Teraz chalani prešli okolo mňa. Oni sú stratení. Si našiel niekoho? Asi tak ho našli teraz. Teba. Iba mňa? Hej, ty si prvý. Bráško, vieš čo mám ja? Čo máš? Karolko exkluzív. Nie, máš to ty. Mám. Máš 20 sekúnd, vieš. Toto znamená, že má šancu na život druhú, že ja na 20 sekúnd zamrznem a potom ho môžem naháňať, hej? Že on má druhú šancu, môže to on mať prvý. Poďme. Počkaj, ale čo? Dobre, poďme, kde je ten zmrt? Alebo kamery. Kamo! No mohol mi takto ujsť prvý človek? Ty kokos, poďme. No je to riči! To je zmrt. A ja som to naschvál dal na stromček až vzadu. Nech si to skoro nikto nevšimne. Poďme. Mal som bežať za ním, alebo možno keby, no, riči. Ale mal to premyslené, no mohlo sa mu toto podariť. Vieš, že som vôbec vytváral tú kartu. Ty kokos! Dobre, tá je stredná. To sa dá rozložiť? Iba si roztiahnuť. Myslím, že som našiel ešte lepšie miesto ako predtým. Tu je nejaká výrivka, tu je nejaká totok. Vaňa? Ešte tu je nejaká vaňa. Tam je vchod. Dobre, súval. Dobre, toto už je stredná. Hej. Dobre, tu... Hej, zobral ho snad. Tu bol ďalší darček. Kámo, kde by tu mohol byť niekto? Tu asi nikde, čo? Pozor. Kámo, to nič, nikde. Budem pekne nasratý, ak som preskočil niekoho. Práve bol tu pri mne Gajo. Obchytal mi gauč. A nenašiel ma, že bude pekne nasratý, ak tak ho preskočil. Ja sa toho bojím. Nemyslím si. Kámo, pozrel som všetko, to nie je šanca. Kámo, tu tiež nič. Dobre, toto je moja trieda. Pochybujem, že niekto tu bude.